Tak asi pomaličky začneme. Takže dneska nás čaká opäť zaujímavá téma, myslím si, o závislostiach. Bude s Jankou Dužikovou. Ako som už viackrát povedal, jej prednášky mám veľmi rád, pretože jednak máme ako si takú trošku spoločnú cestu a vedľa tém teda veľmi, neveľmi rezonuje. No a závislosti je to veľmi široká téma z môjho pohľadu. V stručnosti teda mi Janka povedala, že bude to teda o závislostiach nielen takých klasických, ale aj o emočných, citových, čo spôsobujú, ako sú poprepájané, pretože všetko súvisí so všetkým a závislosti takisto istotne súvisia s jedlom, takže veľmi sa teším, že aj s týmto tom poprepájame a s mentálnym nastavením, fyzickými cvičeniami a všetko proste veľmi so sebou súvisí. Takže nebudem dlho rozprávať, odovzdám slovo Janke. Kľudne môžete dávať otázky do chatu, myslím, že ti nebude vadiť, ani keď budeme dávať otázky počas, nech je to tak čo najviac. Úplne v pohode, ja budem skôr rada, ja mám vždy radšej, keď je to také interaktívne proste. Veď mám rada, keď aj ty mi do toho zasahuješ, lebo vždy mi to príde také dynamickejšie. Dobre. A vždy, keď do toho niekto zasiahne, tak ono sa tam vytvorí ako keby taká nová niť, a človeku príde taká veľakrát aj nová inšpirácia, hej? Tak vždy to mám radšej, ako keď len rozprávam. Ja sa teším, kľudne teda dávajte tie otázky kedykoľvek, prípadne si aj zapnite mikrofón, keď chcete povedať nejakú otázku, nemusíte len písať. A Janka, máš slovo. Ďakujem ti veľmi pekne. Ja. Tak, dobrý večer. Všetkým želám. Dnes máme takú zaujímavú tému, ako už si spomenul. Veľmi zaujímavá téma, lebo v podstate je to téma, ktorá sa dotýka úplne všetkých, aj keď si mnohí myslia, že sa ich to netýka. Ale pretože keď sa povie slovo závislosť, tak mnohokrát si predstavíme takú tú úplne najhrubohmotnejšiu fyzickú závislosť alkoholikov, narkomanov, fajčiarov a podobne. Ale stále je to len úroveň toho, v akej miere a na čom sme teda závislí, a to sa vlastne u každého rozlišuje zvlášť a mnohokrát to práve závisí od toho, aké máme nejaké uvedomenie. Hej. A ja väčšinou skoro každú prednášku začínam týmto, pretože každé naše vnímanie akejkoľvek témy alebo akéhokoľvek problému je stále o tom, z akej úrovne uvedomenia a tú tému chceme uchopiť a z akej úrovne uvedomenia ju vlastne vnímame. A samozrejme, mnohokrát sa prejavuje tá závislosť aj v tej veľmi jemnej a jemnohmotnej forme, takže my ju väčšinou vnímame v tej najhrubohmotnejšej, alebo väčšinou, keď sa povie závislosť, tak si povieme, že je to závislosť na tom fyzickom, ale existujú mnohé a rôzne závislosti práve aj na takej jemnohmotnejšej úrovni a práve tým opakom závislosti je sloboda. Preto aj táto prednáška o závislosti a versus slobode, pretože jedno s druhým súvisí a ako sme sa aj teraz bavili s Jurajom, je to všetko poprepájané. A vlastne alebo teda absolútna sloboda a dosiahnutie realizácie a božského stavu v nás. Hej? Čiže to je opak akoby tej závislosti a to je ten stav, do ktorého v podstate každá bytosť nejakým spôsobom smeruje. Ale pokiaľ nedosiahneme takýto stav, tak sme v skutočnosti stále nejakým spôsobom na niečom závislí. A viac menej, v týmto by sme aj povedali všetko. Ľudia by sme to mohli aj v tomto bode ukončiť, ale to samozrejme neurobíme a rozvinieme si celú túto tému trošku viac, pretože tých druhov závislostí je niekoľko a ich viac a to je naše vnímanie takisto. Vnímanie týchto závislostí. Čiže väčšinou vnímame tú závislosť ako fyzickú závislosť. Čiže tá závislosť aj fyzická je. Hej? Je to práve ten druh závislosti, keď sme závislí na, ako som spomínala, alkohole alebo ja neviem, na nejakých drogách. Ale zároveň môžeme byť závislí aj na jedle a na rôznych iných fyzických veciach. A potom je tam závislosť psychická. A potom je to závislosť, ktorá nám škodí na fyzickej úrovni a je závislosť, ktorá nám škodí na tej psychickej úrovni. Hej? A ešte tam môže byť aj závislosť, ktorá nám síce neškodí na fyzickej a psychickej úrovni, ale nejakým spôsobom, keďže je taká jemnohmotnejšia, tak nás stále udržiava akoby v tom neustálom zrode
alebo v tom neustálom cykle znovuzrodenia. A potom sú tu ešte závislosti alebo vnímanie tých závislostí takých, ktoré si uvedomujeme a takých, ktoré si neuvedomujeme. Čiže to je vlastne už potom tá duchovná práca s tým, na čom sme závislí alebo na čom nie sme závislí. V podstate závislosť je nejaký dlhodobo sa opakujúci vzorec správania sa, hej, ktorý nám prináša potešenie a nejaký ako keby úžitok a aj úľavu, ale mnohokrát môže byť pre naše telo deštruktívny.